oblačná obloha pri teplotách od minus 1 do plus 5 stupňov. Keď si dlhodobo nevšímame náš nejaký nesprávny postoj voči životu, voči sebe. Áno, život na nás tlačí nejakými povinnosťami. Hej. Ktoré sa po skončení hier stali? Tá Agata Jurkačková si zobrala na pomoc aj knihu. Je to publikácia o Kmeťovej, ktorá vyšla v roku 2014 pri príležitosti. Všetkých za volantom pozdravuje Anita. Pol hodinku pred obedom hlásite veľa radarov. Rýchlosť si ustrážte na R1 medzi Zvolenom a Žiarom nad Hronom. Jazdí tam mobil.
podľa mňa tesne pred zrútením ešte. Naozaj? To otvorili, áno, lebo ja som myslela, že zomrem. No počkaj, musíme povedať, že hovoríme o kabarete v Bratislave. Otvorila sa Red Cat kabaret, je to super, už sa to nejak akože etablovalo. Už to stojí na základom. Áno, a teraz sa nám to tak pekne rozbehlo, že naozaj december, január sme mali vypredaný. Krása. No, teraz február už pomaličky tiež sa vypredáva, už to ľudia vedia, už sa vracajú sa, čo je úžasné. Volajú ďalších ľudí, lebo je to celkom taký zážitok. Ale to vlastne bola inšpirácia, presne ak som došla po tom veľkom výlete zo Spojených štátov, tak som si bola v New Yorku napozerať nejaké veci a som si spomnala, Ježišak, ja som ten kabaret už chcela otvoriť, ja som na to už aj zabudla. A vtedy som sa vlastne vrátila a som začala, a to je presne to, že človek má nejakú myšlienku a odrazu, ak sa to má splniť, že mu život začne nahrávať tie situácie a odrazu, že tu je nejaký priestor, nechceš sa ísť na to povedať, a ja by som do toho išiel. A vlastne sa to začalo takto spájať, lebo ja som to netlačila, ja hovorím, že uvidíme, že popozerám sa, nejak sa opýtam pár ľudí, musíme vytvoriť nejaký umelecký tím, samozrejme, jasne, bez toho to nejde. Asi ľudia tak myslia, lebo jak sme to otvorili, tak odrazu každý mal kabaret, sa začali podniky tak volať mestské. Naozaj? A ja hovorím, že áno, tak to chcem vidieť, akože, lebo viem, že aké to je ťažké, že to není o tom, že sa to tak volá, ale o tom, že vytvorí ten umelecký tím, jasne, že to žáner, je proste no? strašne veľa roboty. A nie je to také ľahké hlavne vytvoriť, takže ten umelecký tím. No a nič, a postupne to sa to nejak do seba zapadávalo a našla som úžasnú Martinu Čačkovú, 2 roky v zahraničí, a ona, že ide do toho, takže to bolo taký, akože, lebo to je veľmi dôležité, ten tím, ako keby za tým. A Vaša Pučika, čo je vlastne moje také kreatívne alter ego, a režisér, umelecký šéf, a to tak veľmi ako keby drží pokope. A jak sme boli my táto trojica, tak sme si povedali, že okej, okay, že... Tak poďme. Ideme do toho. Mm-hmm. No a vlastne bolo to hrozne ťažké. Je to totálny luxus, preto to ani vlastne nikde na svete v tomto koncepte neexistuje, lebo sú predstavenia kabaret, že niekde sa hrá jeden kabaretný program. Proste nemusíš sa s tým človekom, s ktorým si baviť, ale môžete spoločne sledovať nejaký program. Áno, niektoré... Na prvé rande úplne ideálne, nie? Áno, áno. A zároveň vždycky otvárame nejaké témy v tých predstaveniach, čiže je to také, že naozaj tí ľudia potom debatujú, častokrát sa aj zoznamia, alebo je to veľmi intimný priestor, je tam 60 ľudí, sa tam zmestí maximálne. Takže všetko to je také na kožu, že ten zážitok je taký osobný. No, takže... A